Toto je 500 eurový challenge. Aká bude najdrahšia karta dnes? Už druhý týždeň po sebe mi kocka dala 5, tak sa pozrime na 5 boostrov najnovšieho setu Phantasmal Flames, keďže sa mi podarilo zohnať Elite Trainer Box. Čo si o ňom myslíš? Budeš ho zbierať? Alebo je to set len o Charizardovi? Prvý balík klasicky nič. Idem ďalej. Ceny top kariet sú uletené, pretože set vyšiel ešte len dnes. Oh my god! Wow, toto je najlepšia Illustration Rare karta celého setu. Túto prekoná iba Charizard. Ďalšie peky nepriniesli nič zaujímavé. Vedel si inak, že 80% divákov mojich videí ma nesleduje? Ak si medzi nimi, rýchlo to zmeň. Idem na posledný booster. Budeme mať Last Pack Magic? Tak nič. Ale nevadí, pozrime sa na hodnotu karty v appke Collector. Hneď som si ju pridal do portfólia a ty nezabudni na follow a vidíme sa o týždeň pri novej časti.